Za kšefty svojho manžela. Predáva sa za 25. V tom prípade ti pošlem peniaze. Čo sa deje, Mark? Si musí odpíkať trest. Vitajte v centre pre nevidiacich. Vďaka stretnutiu s výnimočným mužom... Dnes so mnou musíte ísť na večeru. Vezmem vás do Paríža. ...si konečne uvedomí, za kým človekom až doteraz žila. So Suzanne sa už neuvidíte. Ja sa už v tebe nevyznám. Alec Baldwin a Demi Moore... Ako vyzerať? Skúste sa pozrieť sám. ...v romantickom filme... Chcem vidieť tak, ako vidíte mňa. Slepý... V piatok o 23. na Jojke.